dáme pánovi, u môjho prvého videjka z Robloxu. A máme tady Rivals s aj s mojim kamarátom. Ahojte. Nice. By the way, označím vám aj, aký je jeho kanál, môžete mu dať odber, keď chcete. Bol by som rád. Bol by rád, pretože teraz začal na YouTube, má iba 2 odbery. OK. Neloguje sa ti to až tak moc? Čože? Neloguje sa ti to až tak moc? Ja sa to neloguje vôbec. Jaj. Ja som strašne dlho nehral Rivals. Strašne dlho, možno tak, neviem, 6 mesiacov, kámo, akože ja v tej hre som ešte zlý. Ja som Rivals nehral aj dlhšie. Tak ja to... no... Ježiš, ja som minul celý. Ne, dobrá. GG. Ja netrafím ani jeden čo z revolveru. Ty ľúbiš tu? Ty vole. Akože not bad tam poje, not bad. Pre mňa taká Skúsim snajperku. akurát. Bra. GG. Bra. Dobre, flamethrower. Jo. Nechcem ísť mimo zónu. Ja som už aj zabudol, na koľko kôl sa to hrá. Na koľko kôl. Na 5. Aha, to je dobré. To je dobré. Ja neviem trafiť ani jeden, čo vole. Na mobile to je ťažké. Akože headshot. Ja neviem dať ani jeden headshot. Kamo. Snáď ak. Ja toto ma teleportuje tento krystál. Nie, som prečo. 0,2 sekundy. Musíš Počkaj. mať. Ty si kvalitný youtuber. Kamo, Je to sakra. Dobre si povedať, že aké kanály si ešte budeš robiť. Ja ešte si budem robiť reakčný kanál a Brawl Stars kanál. To je s nožíkom dozad. Není nemožné, vítej v Kiary světě. Zvolte k nám, zůstávej doma sám. Ty kokos! Tak, kámo. Ja som si premenil veci, by the way. Shield nepomôže, to ti garantujem. Ja tu všade lietam. Kámo, tebe sa nedá trafiť. Tu je metal. Kámo, to čo dávaš? S knifem umím. Ja nie. Ja neviem s ničím. Ja som to nehral. Dlho. Ja som to nehral asi 6 mesiacov. Nie, jo, ja aj viac. To ver. Mesiacov nie je až také. Ale akože áno. Kama tiež neuberám. Je to dosť. Profík. Je to dosť, no. Počkaj, dali rematch a teraz dáme tvoju mapu, akú chceš. Uha. Kamo, to je nová mapa. Ja som nevedel, že tam je, že tu je Onyx. Čo? Akože neviem, že... Arena. GG, nestihli sme. Akože nevedel, dlho som to nehral. Neviem, čo aj predtým bol Onyx, ja si už nepamätám. Nechcem sa strakniť. Ja som to začal hrať, keď vychádzal Splash. No. Ja ťa chcem trickshotnúť, akože sorry. Ďakujem, kamaráde. Však budeš trickshotnutý. Potom ťa budú označovať ľudia ako za zácneho. True. Poď sem. Piu. Piu. Bum. Si sa mi teleportoval, som ťa chcel streliť. Máš tú snajperku. Ja nedám ani headshot, keď to robím.
Mi to, lebo akože už začala hra. Neviem. Si nemal vtedy začať settingy. Však je to jedno. Ja by som si to započítal. Však môžeš si to započítať kľudne. Ty to hovoríš, lebo vieš, že vyhráš. Ne. Nehovorím to kvôli tomu. Nie, vôbec. Vôbec. Sakra. Komu čo ti dá? Mám najhoršie aim, možno neviem kedy, ale uvidíme. Poď, že bude to aj so mnou video. Áno. To bude hlavne s týmto mojim kamarátom. True. No ty lietaš po celej mape, what the sigma. Tak môžeš tak lietať, what the... Kamo, a jak ťa nemôžem ani trafiť? Bum! Kamo... Taká hra, ty si naspídený, ako načol meet, a nedá sa tu nikoho trafiť. To máš ešte dobre. Prosím, nechod do mňa. Vyberám si zbranie, nechod do mňa, plus. Kamo, chilluj. Dobre. Môžeš. Let's go. Ty, jaký minigun. Dlho načítal. Mega dlho. Kamo, tak koľko som ti dal? 150. Ty si ma zabil? Nie. Na teba spadol meteorit. Ja, GG. Mne sa nedošlo. Na mňa spadol vlastne meteorit. Ja som zabudol. Chudák meteorit. Že sa musel rozbiť. Rip. Pá! Hodím po tebe oštep, poď sem. Oštep, No hoď. Ja po tebe hodím toto. Bum. Neviem čo povedať. Oštep po tebe hodím. Skoro. Chudák oštep. Bum. Bro, ja strieľam do steny. Poď sem. Akože nechcem oproti... Akože nechcem... Akože toto ťa vančotne, ale nebudem to oproti tebe používať. No tak daj. Ja to vyhnem. Čo kam? GG. To je dobré, čo? Pre mňa. Tá pre teba tá, čo? No zase lietať. Zase lietať, že to nechápem. To bude najlepší backstack, keď to dám. Čo ti? Tak počkaj, teraz ťa backstepnem. Ja len chcem pripomenúť, že som noob. Nie si. Oh, bro. Ha. Piu! Jaký on? Jožko Ferko. Čo? Jaký Jožko Ferko? Jožko Mrkvička. Jede mašinka, kouží se jí z komínka. Jede do... Potom na konci nezabudni, vieš čo? Trickshot time! Kam ja vyhrám. Lebo máš menej HP, jak ja. Čo seš vrabil? Ja som bol za tebou. Tak ty mi môžeš tam počúvať. Môžeš. To si No zabil. jak ma môžeš zabíjať, keď to avkujem, bro, to nie je fér. Ibete kúpky. Počkaj, To je. taký trik, čo ti dám. Toto si prehnal. No, jak ty. Taký trik, čo dostaneš. Piu! Bro, Nevadí. sa trápne. Ne, nemusíš sa cítiť trápne, hral si dobre. Na to, že som to nehral asi 90 rokov, tak GG. GG. Každopádne, toto bolo prvé video na tomto kanále a označím ťa vo videu. Ďakujem. Tak, a jo, zatím čaute. Čaute.